Milí občania obce Bznice pod Javorinou, Milí občané obce Babice, naše družobné obce Bznice pod Javorinou a Babice získali finančné prostriedky na projekt Ako piesne rastú tradície Podjavorinka a Bielých Karpát v rámci cezhraničnej spolupráce. V rámci tohto projektu sú naplánované dve hlavné aktivity. první aktivitou je folklorní festival s názvem Církevní svátky lidových tradicí podjavorinského a uherskohradišského regionu a představení tradičních řemesel. Na tuto akci vás srdečně zveme do Babic, do areálu Muzea na Mýtince 2. srpna. Druhou hlavnou aktivitou je rekonštrukcia zvonice, historickej zvonice v Rušovom. Slávnostné otvorenie zvonice po rekonštrukcii sa uskutoční 5. septembra 2025 v miestnej časti Rušove. Těšíme se na setkání s vámi. Verím, že viac ako 60-ročná tradícia medzi našimi družobnými obcami bude úspešne pokračovať.